Zobudil ma náramok, že srdce málo bije. Vraj spálim kalórie, len keď vypnem vés. Listujem si v mobil, hľadám kúsok sveta. Vyskakuje na mňa len jedna prázdna veta. Každá slečna na TikToku má pohľad taký istý. Pery ako balóny a úsmev príliš čistý. A ja stojím pred zrkadlom, chlap s tvárou od vetra. Moja chlapská charizma sa do relska neprotre. Nemám filtre na tvári, ani svalov tucet káp. Podľa týchto trendov som vraj zastaraný chlap. Čo ja robiť mám, keď som sa narodil bez prehľadov? Čo svet dneska žiada od tých internetových davov? Mám si variť, prirobiť nejaký ten hrudník tiež, aby si mi na profile nepovedal, chlapče, bež. Chlúpim sa však netvárim, ja rozum v hlave mám. Aj keď v tomto svete filtrov zostávam tu celkom sám. Chcú tam krásu bez duše a úsmev bez vrások. Ja som však kus chlapa, čo nepotrebuje ten nános. Kde sú tie TikToky, kde rozum ešte platí? Kde sa chlap bez príkras v tom klaude nestračí? Ja sa tam neprebijem, ak nemám v hrudi plast. Svet chce len tú pózu, je to jedna veľká pásť. Hľadám niečo ľudské, no vidím len ten filter. Moje chlapské srdce nepozná ten laxný glitter. Možno umelá tá hlava môj profil zmení vráz. Spraví zo mňa Barbie boja, vráti mladosti mi jas. Vyžehlí mi vrásky, čo mi život písal do tváre. Budem zbierať lajky pri digitálnom oltáre. Ale čo s tou dušou, čo mi pod tielkom ešte búcha? Tá je na tie algoritmy, milí moji hluchá. Nechcem prsia, nechcem botox, nie som žiaden model. Chcem len ostať chlapom, čo má v sebe správny podiel. Daj mi like za vrásky, daj mi follow za môj hlas. Nepotrebujem tie vylepšenia, aby som mal ja. Som to ja, poriadny chlap z mesa a kostí. Bez filtrov a bez masiek, plný úprimností. Kde sú tie TikToky, kde rozum ešte platí? Kde sa chlap bez príkras v tom klaude nestratí? Ja sa tam neprebijem, ak nemám